Decká iskria, tešia sa už na posledný deň. Tým sa splňujú školákom jeden veľký sen. Po 10 mesiacoch práce prichádza zaslúžený oddych. Školáci zo základnej školy Nad Medzou dnes slávnostne ukončili ďalší školský rok. Aké bolo vysvedčenie? Zadarilo sa? No, mám z niečo aj 3, ale myslím, že to bude lepšie, dúfam, na budúci školský rok. Som spokojný. Dobre bolo vysvedčenie. Samé jedno? Áno. Hlavne, aby ste sa potom zdraví vrátili v septembri, kde na vás budeme všetci čakať. Budú na vás všetci čakať. Takže všetko dobre prajem, veľa úsmevov na tvári a veľa zdravia, šťastia. Aby ste si oddychli predovšetkým od počítačov, mobilov, tabletov. Ja verím, že to necháte 2 mesiace spať a že radšej budete športovať. V aktuálnom školskom roku oslávili žiaci a učitelia 60. výročie školy a zapamätajú si ho tiež ako posledný rok, v ktorom pozíciu riaditeľa zastával Julián Copko. Keď si to človek pospomína a spočíta, koľko detí vyšlo z tejto školy počas môjho pôsobenia, koľko nádherných mladých ľudí, tak to naplňa človeka šťastím, takže sú to šťastné chvíle a šťastné roky, ktoré som tu mohol pôsobiť. Riaditeľom tejto školy bol 15 rokov, no ešte predtým pôsobil ako intendant kultúry v našom meste. Školstvo mu bolo o čosi bližšie a dúfa, že táto škola bude prosperovať aj v budúcnosti. Škola sa vynovila, má nový šat, nepôsobí ošumelo na 60-ročnú, tak jej želám, aby naďalej prekvitala a hlavne, aby mala dobré a šikovné deti, lebo to naplňa človeka. Nech vychovávame tie deti tak, aby boli úspešné, lebo však to je naša celková budúcnosť, takže samozrejme. S týmto prostredím sa už tradične rozlúčili aj deviatáci, ktorých kroky po letných prázdninách povedú do stredných škôl. Tú školu som si veľmi užil, pretože sa tu o nás parádne starali, učili nás, mali na nás trpezlivosť. Keď sme my boli dobrí ku učiteľom, učiteľia boli dobrí ku nám. Takže podľa mňa tých 9 rokov bolo veľmi dobrých. Musím povedať, že mojich spolužiakov som si za tých 5 rokov obľúbila ako žiadnych iných ľudí a mám ich rada. Pána učiteľa za tých 5 rokov beriem jak druhého ocka, takže fakt táto škola mi dala veľa. Aj ľudí, aj veľa mojich zážitkov, aj poznania. Myslím si, že veľmi veľa učiteľov máme veľmi radi a budeme ich chodiť pozerať naspäť na túto školu a veľmi veľa učiteľov nám niečo odovzdalo. Čo si možno do dospelosti odnesiete alebo budete pamätať z tejto školy? Najskôr asi vedomosti alebo našich učiteľov a všetky naše zážitky, čo zostali na hodinách, čo sme sa nevedeli prestať smiať, lebo niekto sa omylom preriekol alebo nám nadiktovali nesprávne poznámky. Tak také tie maličkosti a vtipky. Teším sa zároveň, že už ideme každý svojou cestou a už vlastne dospievame pomaly. A zároveň je mi veľmi smutno, že musím opustiť mojich kamarátov odtiaľ. No a vysvedčenie nedostávali len žiaci. Za svoju dobre odvedenú prácu bol odmenený aj triedny učiteľ z 9. A. Ste sa o nás starali, aj keď sme robili niečo zlé a tak, občas ste nám aj kryli chrbát, takže sme za to veľmi radi a ďakujeme vám za všetko. Pekne. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi pekne ďakujem na pamiatku. Áno. Táto trieda bola taká hlučnejšia a bola taká úprimnejšia, otvorenejšia ako tie predchádzajúce triedy. Boli aj problémy, ktoré sme museli riešiť, ale boli aj krásne chvíle, ktoré sme zažili. Ale vo všeobecnosti bola to veľmi dobrá, milá trieda. Budú mi chýbať, tak ako všetky ostatné triedy, aj táto trieda mi bude chýbať. Žiaci môžu pre dnešný deň zahodiť školské problémy za hlavu a poriadne si užívať letné prázdniny. Ďalší školský rok sa pre nich začne 4. septembra.